na kríži. Dobre, a z tých troch tém jednu si vyber. No, to sa stalo na kríži a ja aj tamto som si trošku, že zo všetkého po trošku som si tak, no. Ale No tak tak môže najviac. začať. Tak vysvetli, že máš tu okolo seba samých neveriacich, takých ľudí, ktorí chcú počuť pravdu, zaujímajú sa o Pána Ježiša, tak môže začať veľmi jednoduchými slovami. A ostatní ťa budú podoplňovať. No proste, keď sa stretnem s niekým, komu by som chcela podať to Božie slovo, ak by záležalo by od situácie, ako by na to človek, by som musela vidieť, že reaguje, či má záujem alebo nemá. Ale napriek tomu by som stále hovorila, podávala to Božie slovo. No a ja keby mal ten človek otázky, podávala by som mu najsám vieme, že pozná každý skoro veriaci, hej, ten verš Jan 3, 16 až 18, hej, že Boh miloval tak svet, že poslal svojho jednorodeného syna Pána Ježiša Krista, ktorý prišiel na tento svet na spásiť a zachrániť. Aby ten, kto v ňom uveril, bol spasený, hej, a ten, ktorý neuveril, tak vlastne nebol odsudený, ten, ktorý uveril, aby nebol odsudený, ale ten, ktorý neuveril, už je odsudený. No tak ja by som, podávam to Božie slovo, lebo najsám by som musela počuť, či ten človek, jak som hovorila, už spomínala, či mal byť záujem. Bez ohľadu na to, či pozná niečo, alebo nepozná, lebo ja každému vysvetujem tak, ako poznám a ja poznám, lebo nemôžem inému nič toto dať, pokiaľ ja neviem a nepoznám, hej. Tak len to Božie slovo môžem povedať tomu človeku podať tak, že o Pánovi Ježišovi, Otcovi nebeskému. Dobre, Proste, že ideme konkrétne, Marcela, čo sa stalo na kríži. Prvá téma, hriechy nám. Vysvetli toto, prosím ťa. no, toto ja som chcela povedať, že proste tú Božiu lásku som chcela ukázať, ktorú nám dal každému jednému človeku. No a to som povedala Jan 3, 16 až 18, ale potom, že ak by človek nechcel príjmať, hej, tak potom, ako spočíva na tom človeku ten Boží hnev. Kde píše to Jan 3:36. No a už je potom na tom človeku, že proste či má záujem alebo nie, tak ja by som podávala ďalej to Božie slovo a potom, ak by sa rozhodol, že chce príjmať Pána Ježiša Krista, tak najskôr by som dala ako, aby činil to pokánie. A tak potom, aby príjmal Pána Dobre, Ježiša. A čo sa dobre. stalo na kríži? No, počúvam, áno. Vlastne, že Pán Ježiš Kristus zobral všetky naše hriechy, prekliatia, zlorečenia, všetky choroby, hej, lebo on bol čistý, ale on zjal všetko na seba ako z nás, skrze lásky a milosti Božej. No a na základe toho, ak my vyznáme svoje hriechy, budeme činiť to pokánie, ak príjmame Pána Ježiša Krista ako za svojho Pána, kráľa, spasiteľa do svojho srdca, že vyznáme modlitbu spásy, hej, no a príjmeme ho ako do svojho srdca, do svojho života, ako za svojho Pána, kráľa, spasiteľa, tak na základe tej viery, ktorú máme v Pána Ježiša Krista, nie zo skutkov budeme ospravedlnení, lebo každý spravodlivý len z viery bude žiť, tak na základe toho, ako bude človek ospravedlnený jak pred Pánom, pred Bohom, no. Skrze jednorodeného syna Božieho Pána Ježiša Krista, ktorý prišiel, všetko dokonal a zaplatil svojou vzácnou svetou krvou. Dobre, zatiaľ tu zastaneme. Počúvaj naďalej ostatných, dobre? Počúvaj, veľmi dôležité. Zuzana, môžeme pokračovať. Z troch tém si vyber jednu, prosím ťa. Zapni si mikrofón. Ja som si vybrala tú prvú a tam som teda, ak to bude vhodné, tak som sa vrátila v mysli aj k tomu, ako som ja prijala odpustenie. Ako vlastne som prežila odpustenie svojich hriechov skrze Pána Ježiša Krista.
že Pán Ježiš Kristus prišiel, aby nás zachránil, spasil, aby sme prijali odpustenie jeho hriechov, že on sa stal hriechom za nás, aby sme my skrze neho boli očistení, oslobodení, Dobre, uzdravení, toto je vyslobodení. veľmi dôležité, čo si povedala. Toto je dôležité zdôrazniť, že je to napísané. To, čo Áno, si teraz citovala, to je Božie slovo, čo si teraz citovala. áno. Ešte raz to cituj pomaly, lebo toto je Božie slovo. Že Pán Ježiš Kristus sa stal hriechom za nás, aby sme Áno. my skrze jeho obed, jeho svätú obed na kríži, prijali jeho oslobodenie, očistenie, uzdravenie, vyslobodenie a zmierenie s Otcom. Čiže ono to je takto, že on sa stal hriechom, aby sme sa stali my jeho spravedlivosťou. Aby sme sa stali jeho spravodlivosťou. Áno. Toto je takto napísané. Áno. Čiže on zobral naše hriechy a my sme prevzali tú jeho spravedlivosť. Áno. A Boh Otec áno. nás teraz už nevidí ako tých starých hriešnikov, ale díva sa na nás cez spravodlivosť svojho syna ako na spravodlivý. Hej? Že Pán Ježiš Kristus sa stal našou spravodlivosťou. I posvetením, i vykúpením. Skrze Pán. Áno. Vieš ešte nejaké Božie slovo, aj keď ho nevieš naspamäť. Vieš ešte Božie slovo ohľadom tejto prvej témy? Tak tiež to, ktoré citovala Marcelka, tak Boh miloval svet, že dal svojho jednorodeného syna, aby nikto, kto verí v neho, nezahynul, ale mal život večný. A aj ten verš 36, že vlastne ešte predtým, neviem presne, či je to 17. či 18., že tí, ktorí uverili, sú ospravedlnení a tí, ktorí neuverili, už sú odsúdení. Že len vtedy, keď uveríme v jednorodeného Syna Božieho, tak prijímame ospravedlnenie Pána Ježiša. A vtedy prijímame tú jeho spravodlivosť na seba, hej, že Boh Otec nás vidí ako spravodlivý. Ale ak my neprijímame Syna Božieho, tak pretrváva, vlastne už sme odsúdení a zostáva na nás náš starý hriech, hej, pretože sme vlastne neprijali tú milosť Božiu, že Pán Ježiš Kristus zomrel za nás. A ja som klamaná, že ako nám dobre skutky a to je dostatočné. Že mnohí ľudia sú takto klamaní, že si myslia, že to stačí. Áno. V tamtom Jánovi je dokonca tam ešte napísané, čo je veľmi dôležité, že tak som ti spomínal, že ten, kto nepríjma, tak je už odsúdený a tam je dokonca ešte v tej časti napísané, že Boží hnev ostáva na ňom. Okay? Boží hnev áno, a Boží hnev zostáva na ňom. Áno, toto je veľmi dôležité. Dobre, ideme ďalej. Áno. Dobre, aby sme sa vedeli strieť. Miro, prosím ťa, veľmi krátko, máš vybrať tú tému. Môžeš aj toto doplniť, ak chceš, ale môžeš až samostatnú tému z tých troch, alebo môžeš pokračovať v to, ale krátko. Aby sme sa striedali. Každý hriech oddeľuje človeka od Boha. Co je to? Pardon. Trošku mi to teraz vypadlo. Dobre, priprav sa. Budeme pokračovať. Dobre. Vojto, prosím ťa, môžeš začať. Ano. Tak. Všichni zřešili a postrádají Boží slávu. Každý člověk, který není vykoupen krví Pána Ježíše Krista, tak je hříšník, který je pod Božím hněvem. Ale Bůh ve své lásce poslal svého jednorozeného syna, Pána Ježíše Krista, aby vzal hříchy všeho lidstva na sebe
a přibyl je na kříž. A tak ten, kdo tady tu zprávu nebo přijme a uvěří, bude očištěn od svých hříchů, bude mít předpsána spravedlnost Pána Ježíše Krista a bude zachráněn. Bude zachráněn spod božího hněvu. A stává se z něho boží dítě. A to je vlastně v kostce to, oč tu běží. Máš ešte nejaké Božie slovo pripravené? No, Je to konkrétne? Alebo môžeš aj prečítať, ak máš. Pán Ježíš odsoudil hřích v těle, to už tady asi bylo řečený, a ukázal se, aby hříchy sňal, protože v Pánu Ježíši není žádný hřích. Tedy naše hříchy byly připsány Pánu Ježíši a my jsme se v něm stali spravedlností. Tedy před Boha předstupujeme jako spravedliví, protože jsme přikryti krví Pána Ježíše Krista. Tedy každý člověk žije ve spouře proti Bohu. Ale protože Bůh tak miloval svět, že poslal svého jednorozeného syna, který vlastně zemřel za naše hříchy, tak v tom je vlastně milost, kterou Bůh prokazuje lidem. A ti lidé, kteří toto přijmou, tak jsou zachráněni a spaseni, jsou očištěni od svých hříchů. Protože není nikoho, na kom by nebyl hřích. Tedy Pán Ježíš Kristus vynesl naše hříchy na kříž a skrze jeho oběť na kříži jsme od našich hříchů očištěni. Máme odpuštění, máme vykoupení, máme uzdravení, máme osvobození. Tak to je v kostce asi všechno. Dobre. Monika, môžeš pokračovať? Tak ja by som tiež k tomu hriechu, ja som tak zamyslela, že keď niekto je ľahostajný z hriechu, že tam vlastne je napísané, môžeme povedať verš, nikto nie je bez hriechu, že každý sme hriešni. A potom v Exoduse je taký verš, Hospodin nič nenecháva nepotrestané. Že vlastne Hospodin potrestá každý hriech. Potom ďalej je tam, že trestá vinu otcov na synoch a vnúkoch do 3. a 4. pokolenia. Proste nič nenechá nepotrestané. A on vidí veľmi tak, vlastne potom v Hebrejom je napísané, že nie je odpustenia bez vyliatia krvi. Že taký vážny je hriech v Božích očiach. Že vlastne Boh povedal, že bude krv za krv. Ak niekto zhreší, tak musí byť vyliata krv. A buď to bolo v starom zákone, že musela byť krv vyliata zo zvieraťa, prinesené na oltár, alebo v novom zákone Pán Ježiš prišiel ako ten, ktorý za nás vylial krv. A vlastne my, keď zhrešíme, tak existujú dve možnosti. Buď ja budem za ten hriech pikať a naozaj potrestaný až za život, alebo niekto iný zoberie ten hriech a bude potrestaný za mňa. A mám teda takéto rozhodnutie v živote, ak urobím to najlepšie, tak uveriť v Pána Ježiša, ktorý za mňa zomrie a ja môžem ísť do večného života, ja môžem ísť k Otcovi, lebo ten hriech spôsobí to,
že je vlastne prekážka do večného života. Ale keď Pán Ježiš to, čo urobil na kríži, že zo mňa zoberie hriech, odpustí mi ho vlastnou jeho krvou vzácnou, ho vymaže, tak ja môžem ísť radostná s ním, s Pánom Ježišom do večného života k Bohu, Otcovi. Dobre, ďakujeme, že si dala aj tú námoh, že trocha z starého zákona si nám vysvetlila tieto veci. Veľmi pekne ďakujeme. Dobre, Ľubica, krátko môžeš? No skúsim to tak krátko. Ja som si to tak celé pozrela, že som si to vypočula, tak neviem, či sa to dá povedať ako opakovanie, ale ja by som to chcela povedať na príklade jedného takého môjho svedectva. Ja som sa rozprávala s jedným mladým mužom, ženatým, čo má rodinu a bol taký naladený všelijako a hovoril, že prečo vy tak veríte a tá vaša viera a bojíte sa pekla a to je také smiešné a tak začala do mňa rozprávať. A ja mu hovorím, vieš, že ja viem len jednu vec. Ja ti poviem toľko, že myslím si, že každý človek je jedna veľká sa. Ja som to slovo nepovedala, ale myslela som na jedno zviera. Tak som... No, asi si sa... Prepáčte, že to tak hovorím. Áno, dobre. Povedala som mu to takto a presne je to čo ten citát, alebo ten verš, že všetci totiž zhrešili a nemajú slávy Božej. A ja hovorím, že vôbec nevnímam nejaký strach z pekla. Ja viem len jednu vec, že Pán Ježiš Kristus ma miluje. Že som milované Božie dieťa a tak ma miluje, že zomrel za mňa, že vylial svoju krv na dreve kríža. Že to ti môžem povedať. A všetko to, čo sa v mojom živote stalo nesprávne, čo som pokazila, čo som pokašľala, ja verím, že Pán Ježiš to odo mňa zobral a že ma oslobodil a ja môžem cítiť len jeho lásku. A na to by som aj potom tie 3 verše mohla spomenúť, ale tie tu už asi aj boli spomenuté. Spomeň. 1. Petrov 2.24, že na vlastnom tele vyniesol naše hriechy na drevo, aby sme odumreli hriechom a žili spravodlivosti. Jeho krvavé rany vás uzdravili. To cituje Izaiáša, takže to som povedala, že ja sa cítim oslobodená, ja sa cítim milovaná, ja sa cítim uzdravená. To som mu povedala. A potom ešte som si aj vybrala ten verš s Kološanom 1.20, že nás Boh Otec zmieril so sebou všetko, čo je na zemi aj na nebi a priniesol pokoj v krvi jeho kríža. To znamená, že ja som povedala, že som šťastné a milované Božie dieťa, že mi priniesol pokoj do môjho života. A mne sa najviac páči verš a ten by som chcela povedať, ale neviem, či ho už niekto spomínal, s Galackým 3.13, že Kristus nás vykúpil spod zlorečenstva zákona tým, že sa sám stal zlorečenstvom za nás. Ja. Lebo je napísané zlorečený každý, kto visí na dreve. Aby v Ježišovi Kristovi prišlo na pohanov požehnanie Abrahámovo, a aby sme vierou prijali zasľúbenie ducha. Takže toto je z tohto všetkého taký by som povedala, že najviac sa mi páčil tento verš. A ešte môžem povedať toľko, že sme sa 3 dni dozadu rozprávali tak pri stole, rodina, a hovorím, že z tohto vyučovania, keby som si mala niečo zobrať, tak ja viem, že Pán Ježiš za mňa zomrel. Viem, že ma miluje, že moje hriechy zahladil, ale až teraz mi to došlo, že on zobral aj zlorečenia. To znamená, že ak niekto na mňa niečo možno v hneve povedal, alebo nejaké nepekné slovo, ja viem, že Pán Ježiš to zobral a ja už to nemusím niesť. Toto je pre mňa také asi najviac, čo by som chcela povedať. Všetko. Dobre, ďakujeme. Alebo aj sami na seba, keď sme povedali zlorečenie. Dobre. Teraz ešte sú ľudia, čo ešte nehovorili, tak túto tému by sme dali trocha nabok, to sme už dosť vyčerpali, hriechy na ňom, nie celkom, ale skoro. Veľmi správne, že si povedala aj to je list Židom, že zahladil. Nielen vyniesol tieto hriechy, nielen odsúdil tieto hriechy, ale aj zahladil. A list Židom je napísané, že on si už nespomína. Toto je veľmi dôležité.
On si nespomína. Čiže ak on si nespomína naše hriechy, čo sme vyznali, olutovali, odovzdali a prijali odpustenie, tak my si tiež už nemáme spomínať na staré hriechy a dokonca aj iných. Hej. List Židom, on si už nespomína. Hneď prejdeme na tú ďalšiu, čo je zmierenie s otcom a prekliatia zlorečenia. A uzavrieme túto tému. Čiže veľmi jednoducho by som zhrnul to, ak človek spravil hriech, či je to veriaci, či je to neveriaci, a ide pokorou pred Pána a poľutuje svoje hriechy, vyzná svoje hriechy. Hriechy majú svoje mená konkrétne. Vyzná ich, odovzdá ich, dá ich na kríž alebo vyzná ich Pánu Ježišovi a vezme alebo prevezme odpustenie a očistenie jeho krvi, jeho krvou a tomu začne veriť, tak toto vyzná, tak Duch Svätý bude pôsobiť pokoj. Kým je človek v hriechu a kým človek nemá vyznaté konkrétne hriechy, tak má nepokoj. Ak príde Pane Ježišu, prichádzam taký, aký som, urobil som toto a toto konkrétne hriechy, klamal som, smilstvo, podvody a neviem čo všetko. Prepáč, odpusti mi to, činím z toho pokánie, nielen vyznám, ale činím z toho pokánie, veľmi dôležité. Nielen vyznám, ale činím pokánie. Roháčkov preklad, veľmi mám rád Roháčkov preklad. V našom preklade je napísané, že obrátenie, kto sa obráti, ale Roháčko hovorí, činí pokánie. Veľmi dobrý preklad. Činí pokánie a prevezme, čiže prijíma odpustenie na ten hriech. Pane Ježišu, prijímam odpustenie na tento hriech. Ďakujem vo viere a prijímam očistenie svojho srdca, svojich myšlienok, prijímam vyslobodenie a verím, že ho mám. Nie na základe pocitov, ale na základe viery. Lebo je napísané, a môžeš citovať tieto Božie slova, zahladil si hriech, vyniesol si na kríž, hriech je odsúdený. Ty sa už nepozeráš, ani ja sa nepozerám. Ďakujem, verím ti, chválim ťa, ďakujem ti. Skôr či nastane pokoj človeka v srdci, aj v myšlienkach. Dobre, prejdeme na ďalšiu tému. Prosím vás, prichystajte sa na ďalšiu tému. Miško, môžeš začať. Tam tá druhá téma bola, že zmierenie sa s otcom. Áno. Takže zmierenie sa s otcom. No, tak jak už tady hodně lidí zmínilo, že vlastně na každém z nás Miško, prosím ťa, skús nejako telefón, ja ťa veľmi zle počujem, skoro vôbec. Možno ostatní ťa dobre počujú, ale ja veľmi zle. No, teď mě slyšíš líp? No, lepšie, ďakujem. Hej. No, tak jak už hodně lidí zmínilo tady, že vlastně na každém z nás je boží, nebo byl boží hněv. Na každém, kdo nevěří v Syna Božího, je boží hněv. A díky vlastně prokletí, který přišlo na nás od Adama, jsme byli odděleni od Boha. A to bylo to vlastně i to prokletí, který bylo na každém z nás. Ale to smíření s Bohem se stalo tak, že vlastně, jak se píše v Římanům 5. kapitole, 1. verš, že když jsme byli ospravedlněni z víry, máme pokoj s Bohem skrze našeho Pána Ježíše Krista. Že vlastně, když jsme byli ospravedlněni z víry, podle toho, co už tady bylo zmíněno, že on se stal hříchem za nás a že vlastně my jsme byli ospravedlněni tou jeho spravedlností, jak se píše v 2. Korinským, myslím to je, v 5. kapitole, že tam vlastně přišlo to ospravedlnění na nás, když věříme v tu jeho oběť, že on se stal tím hříchem. Jinýma slovama, že vlastně ten jeho bezhříšný život, bez hříchu, tam na kříži on vložil na nás a ten hříšný život, kde jsme byli v tom odmítnutí a oddělení od Boha, on vložil na sebe. Tam se stala ta záměna na tom kříži a když my s vírou v toto věříme, tak vírou přijímáme tu jeho oběť a on je tím prostředníkem, jak se píše v
prostředník je ano, 1. Timoteus 2.5 se píše, že Ježíš Kristus je ten jediný prostředník mezi náma a Bohem. Skrze něho jsme byli usmíření s Bohem, protože věříme v tu jeho oběť a díky ty oběti my jsme byli ospravedlněni. Takže můžeme přicházet k Bohu tak, jako kdyby tam přicházel sám Pán Ježíš Kristus. Už tam nepřicházíme my, kteří jsme odděleni od Boha, plný hříchu, plný nečistoty, ale díky oběti Ježíše Krista a víry v něho my můžeme přicházet k našemu Otci. A to je to usmíření mezi náma a Bohem. Dobre, ďakujem. Peter, môžeš pokračovať, už máš len 2 témy. Môžeš pokračovať to, čo Mišo povedal, alebo môžeš ešte vojsť do tej témy. Tam je prekliatie zlorečenia. Áno. Vieš čo, ja som sa pripravil na každú z tých tém, ale ja osobne som najslabší v tých kliatbách a zlorečeniach, tak tu by som načal, aby ma to aj obohatilo. Lebo väčšinou, že to, čo človek hovorí, tak tým sa aj učím sám. Takže Monika tak krásne spomenula, že v Exodus 34. kapitole je Pán Boh hovorí o tom, že navštevuje neprávosť, hej, že Pán Boh síce zachováva milosť tisícim a odpúšťa neprávosť a prestúpenia hriech, ktorý však nejakým činom nenechá bez trestu vinného, ale navštevuje neprávosť otcov na svojich synoch i na svojich synov na 3. i 4. pokolení. Čiže tam vidno, že to prekliatie má nesmierne silný vplyv a bez toho, aby sme aj my nejak to vedeli, tak sa nás to bytostne dotýka. A ja s týmto som mal tiež ako skúsenosť, že stále som 30 rokov ako kresťan nariekal, plakal, nevedel som prečo a očividne tam bolo veľa takých vecí, ktorých som bol ja prekliatý, že niečo ma ťažilo a ja som o tom nevedel. A toto Pán Ježiš zlomil a ja som sa to dozvedel aj vďaka tomuto vyučovaniu, kde vlastne si uvedomujeme, čo hovorí Božie slovo a to Božie slovo potom zasahuje do nášho života. A mňa nesmierne oslovilo to, keď Pán Ježiš jasne hovorí, aj v evanjeliách, aj potom v listoch, že knieža tohto sveta je odsúdené. Hej? To je úloha Ducha Božieho, kde jasne hovorí túto vec. A na to sa ukázal Syn Boží, aby skazil diela diablové. Pro Jánova 3.8. Hej. Keďže diabol je duchovná bytosť, ktorá proste sa vzbúrila voči Bohu a zjavenie taktiež popisuje ten veľký boj medzi dobrom a zlom. A jediná cesta k tomu, ako žiť víťazne tento boj, ako je napísané, je prijať to, čo ponúka Pán Boh. Keď príjmeme jeho ponuku odpustenia z hriechov, príjmeme Pána Ježiša Krista, tak sme požehnaní. Keď to odmietneme, budeme stále zlorečení a budeme prekliatí, ako hovorí Ján 3.18 alebo Ján 3.36. A mňa nesmierne oslovilo s tým, že Pán Ježiš nám ponúka víťazný život. On chce, aby sme toto brali vážne a nebáli sa, pretože nás pozýva do toho víťazného boja. A napríklad v Zjavení 12. kapitole 11. verše napísané, že a oni víťazili nad ním, nad diablom, pre krv baránkovú, pre slovo svojho svedectva a nemilovali svoje duše až do smrti. Čiže ponúka nám to Pán Ježiš víťazstvo nad démonskými mocnosťami, nad tým prekliatím, práve tým, že príjmeme Pána Ježiša Krista, že sa budeme odvolávať na jeho krv a budeme o tom vydávať svedectvo. Toto ma napríklad, ja si to teraz v plnej kráse ako keby uvedomujem, lebo som bol 30 rokov kresťanov a nevydával som žiadne svedectvo, pretože som sa hanbil za Pána Ježiša a hanbil som sa preto, lebo som ho nepoznal. Ja som nevedel, že už sú mi hriechy odpustené, že mám žiť z tej viery. Ja mám veriť tomu, že keď povie, že sú ti odpustené hriechy, tak ja sa mám na to odvolávať. Ja to slovo mám zobrať k sebe a veriť tomu. A to je niečo tak krásne. Teraz si to nejak uvedomujem, že toto je oblasť a dokonca Pán Ježiš, keď odchádzal z tohto sveta, tak tiež to povedal, aby sme nielenže kázali to pokánie a aby sme hlásali pokánie, odpustenie hriechov, ale aby sme sa nebáli ísť do toho, vyhlasovali slobodu, ako to urobil Pán Ježiš, keď prišiel na tento svet a povedal tie slova z Izajaša 61. kapitole, že duch Pána je na mne a pretože ma pomazal Hospodin, aby som zvestoval pokorný evanjelium, poslal ma
obviazať skrušených srdcom a vyhlásiť zajatým slobodu. Dobre, A Peter, že... stačí zatiaľ. Stačí toľko, aby sme sa zmestili do tých 5. Dobre, ďakujem. A trocha sme zašli aj do tých duchovných sfér, to bude ďalšia téma, preto som ťa prerušil, že o tom budeme zvlášť hovoriť na iných hodinách, hej? O tom duchovnom boji, o démonoch a podobne. Dôležité je, čo si spomínal, to prekliatie, zlorečenie je na kríži zlomené skrze krv Pána Ježiša, hej? Ale nestačí spomenúť to, že zobral Pán Ježiš naše kliatby zlorečenia, ale dôležité je spomenúť, že my žijeme už v požehnaní, čo nám priniesol. Toto je veľmi, čiže keď niečo dáš preč zo svojho života, niečo dáš na kríž, musíš od Pána Ježiša niečo prijať. Čiže keď si odovzdávaš všetky prekliatia zlorečenia a veríš, že Pán Ježiš to tam zlomil, musíš prijať požehnanie a veriť, že žiješ v požehnaní a nie v prekliati. Dobre? Toto je trocha dlhšia téma, ale skracujeme to, lebo by sme to nestihli. Dobre, prepáč, zatiaľ toľko. Miro, si pripravený? Alebo mám niekoho iného, povedz. Nech ide niekto iný. Dobre. Zuzana? Áno, môžem? Tak ja som, ja som si ku každej téme tiež vybrala zo 3 verše. A keď teda pokračujeme v tej téme zmierenia, dobre, výborne. Tak by som vlastne doplnila k tej téme, že čo sa stalo na kríži, by som vlastne tomu neveriacemu človeku povedala, že nielen vyniesol Pán Ježiš naše hriechy, ale vlastne potom prichádza aj ten pokoj, prichádza zmierenie s Bohom v tom zmysle, že už vlastne nemusíme sa trápiť tými hriechmi, že prichádza to obviňovanie, ako sme si minule rozprávali, že to už vlastne na obrátených kresťanov prichádza takéto stále obviňovanie a že neveríme stále už tomu, že sú nám tie hriechy odpustené alebo že sme ich dostatočne vyznali. Tak takisto je k tomu verš Hebrejom 8.12, že vlastne sa zľutuje nad ich neprávosťami a na ich hriechy viac nespomeniem. Ďalej Kolosanom 1.20. A aby skrze neho a v ňom zmieril všetko, čo je na zemi a v nebesiach, keď nastolil pokoj preliatím jeho krvi na kríži. Takže ten pokoj je draho vybojovaný a ten pokoj prichádza do každej situácie v našom živote, že postupne do našich vzťahov príde v každej oblasti nášho života, vo vzťahu k Pánovi, že ten pokoj sa bude postupne viac a viac prejavovať, že je to taká krásna vec, že nie je to proste len, že Pán Ježiš zobral tie hriechy, ale že sa to bude v tom našom živote tak ďalej prejavovať tým nesmiernym pokojom v každej situácii a že nás Boh tak veľmi miluje. Ešte som si vybrala verš Efezanom 2.4, ale Boh, bohatý na milosrdenstvo, zo svojej veľkej lásky, ktorou si nás zamiloval, keď sme boli pre svoje priestupky mŕtvi, oživil nás Kristom milosťou, sme spasení, spolu s ním nás skriesil a spolu s ním nás uviedol na nebeský trón v Kristovi Ježišovi, aby sa v nadchádzajúcich vekoch ukázalo, aké nesmierne bohatstvo milosti je v jeho dobrote voči nám v Kristovi Ježišovi. Tak to sú tiež krásne slova, také povzbudenia a nádej pre človeka, ktorý vlastne možno tak sa ešte len obrátil, že aké bohatstvo toho milosrdenstva je pre nás prichystané, ak pôjdeme touto cestou a čo všetko vlastne znamená to dielo na kríži a že nás ten pokoj naplní v každej oblasti a že môžeme s takouto dôverou prichádzať k Bohu, či je to v modlitbách a prosbách alebo so všetkým, čo proste máme na srdci, tak môžeme tak s takou dôverou prichádzať, že máme tam takéto zmierenie, ako keby tá priepasť už zanikla, ktorá bola kedysi v tom starom zákone, keď nebol Pán Ježiš, že vlastne tam stále bola nejaká taká tá vzdialenosť medzi Bohom a ľuďmi a vlastne Pán Ježiš to vlastne tak tú priepasť zacelil, že môžeme tak prichádzať k Pánovi, k jeho trónu s tou smelosťou a dôverou. Tak, Dobre, ďakujem zatiaľ, veľmi dobré. Trocha si zašla už do ďalšej témy, čo ešte budeme preberať neskôršie.
že spolu s ním sme boli ukrižovaní, spolu s ním sme boli skriesení a spolu s ním sme vlastne už sedíme v ponebeských oblastiach. Toto bude ďalšia téma, že čo sa stalo na kríži. Trocha sme do toho vošli, ale nevadí. Toto nás ešte len čaká, aby sme to správnym spôsobom pochopili. Dobre? Teraz čas sa nám posunul. Chce niekto ešte, nechcem teraz nikoho vyzvať, chce niekto ešte niečo tak zhrnúť alebo dodať k týmto trom témam, je na to možnosť. Monika, počkaj sekundu. Má ešte niekto k tomu, čo dodať? Nech sa páči. Ak môžem, síce neviem, či to by to malo byť zhrnutie, ale takéto uvedomenie, že Ježiš za mňa, za moje minulé aj budúce hriechy zomrel, že v podstate aj ja nepoznám Bibliu, nepoznám Sväté písmo, tak je to veľká hanba. Čiže ja takú vďaku Pánu Bohu vyznávam za to, že mám možnosť študovať Bibliu, že sa ma ujala Monika a že denne si čítame a rozímame nad Božím slovom. Ja som si včera všetky priestupky, také pravidlá vybrala z Rímanom 12. To je tak úžasné vedieť a teraz som sama seba teda spýtovala, ani nie, že vyznávať hriechy, ale spýtovala som sa, že v čom pochybujem ako kresťan. A v podstate ja mám takú jednu otázku. V tej tretej téme, tie kliatby a zlorečenia, možno si spomínaš, Čongor, pred časom, asi rok a pol, som prosila o modlitby za školu. A v podstate my sme si v škole, 4 ženy, urobili takú modlitebnú skupinku a boli to 2 mamičky, jedna priateľka ďalšej mamičky a ja. A tá priateľka mala taký prorockého ducha, takú vizionár, vedela v jazykoch, vedela rozoznávať jazyky a vždycky sme rozobrali nejakú tému, čo sa v škole deje. A potom, keď sme sa začali modliť, tak ona v podstate pred každou modlitbou, zväčša pred každou modlitbou, požiadala, aby nebol prítomný duch Jezabel. Myslíš, že je to v poriadku? Lebo ja si myslím, teda neviem, ja som sa dostala z tohoto 14. septembra a stále sa z toho dostávam, z tohoto. Sestra, nebudeme odbočovať od tejto témy, vlastne nebudeme odbočovať od kríža, hej? Nebudeme teraz konkrétne riešiť nejaké konkrétne situácie, dobre? To by bolo trocha nadlho a museli by sme odbočiť od tejto témy. Čiže teraz schválne na túto tému nebudem odpovedať, dobre, aby sme sa nedostali celkom niekde inde, kde by sme sa nechceli. Možno by bolo zaujímavé tá téma, ale toto teraz vrátime sa k pôvodnej téme. Čo sa stalo na kríži? Toto je dôležité, dobre? Aby sme neodbočovali. Neskôršie, ak bude čas, môžeme sa k tomu vrátiť, ale skôr by som povedal takto. Ešte Monika tu je. Dobre. Chce to niekto ešte zhrnúť? Tak nejakým spôsobom Monika sa prihlásila, okrem Moniky. Ak nie, tak by som odovzdal slovo Monike. Môžeš to tak krátko zhrnúť, čo máš na srdci? Áno, vlastne by som to tak zhrnula, ale trošku by som aj do Starého zákona, že vlastne zmierenie s Bohom je možné len cez Ježiša Krista, ale je možné cez jeho syna. A vďaka teda obeti Krista, tak ako povedal Michal, sme zmierení s Bohom. A tá obeť Krista, čo to znamená? Že bola preliatá krv. A keď sa pozrieme do Starého zákona, v Levitiku 17.11 je napísané: krvou, v ktorej je život, získava sa zmierenie. Že musí byť preliatá krv, aby prišlo k tomuto zmiereniu. A to som už predtým hovorila aj ten o hriechu, čiže proste tá obeť Pána Ježiša Krista v tej novej zmluve je potrebná a Boh to takto urobil. Zmieriť s ním je možné cez vieru v jeho syna. Dobre, ďakujeme. Chcem zdôrazniť ešte takú nejakú praktickú vec, veľmi dôležité. Ak všetky tieto vedomosti poznáme, ak všetky tieto verše poznáme, hej,
nezabudni mi to, že vždy toto platí len vtedy, ak nie len o tom vieš, ale ak si to prijala alebo prijal a vyznal. Toto je dôležité. Čiže zmierenie, odpustenie, očistenie prijímam a vyznám vlastnými slovami. Mám odpustené hriechy. Prijal som očistenie. Toto je veľmi dôležité. Toto budem 100-krát, miliónkrát zdôrazňovať. Hoci komu, keď budeš slúžiť. A Miro, alebo hoci kto, budete slúžiť a budeš zvestovať človeku, ktorý ľutuje svoje hriechy, musíš mu povedať, príjmaš? Áno, príjmam odpustenie. Príjmam a verím, že Pán Ježiš teraz moje srdce očisťuje. A musí to zopakovať vlastnými slovami. Čiže táto viera sa vždy musí prejaviť v našich ústach, myšlienkach a srdci. Nadarmo to budeš mať v myšlienkach, nadarmo to budeš mať v srdci, ale musíš mať to slovo viery. Áno, príjmam a vyznám. Pán Ježiš odpustil moje hriechy, očistil moje srdce, ja mu za to ďakujem. Verím, toto je viera, že moje hriechy už nie sú na mne, ale sú na kríži. Tam boli zmazané, tam boli odsúdené tieto hriechy a verím, že som prijal odpustenie a verím, že to mám. Čiže ak povieš evanjelium a prinášaš ľudí k Pánu Ježišovi a povieš dobrú správu, povieš svoje svedectvo a ten človek bude počúvať a počúvať, aha, veríš? Áno, verím. No ale nič sa v jeho srdci nebude diať, ak on nepríjme a vlastnými slovami nepovie skutok vlastne slová viery. Jeho vyznanie, vierovyznanie. A teraz nemyslím nejaké kostolné vierovyznanie, ale vierovyznanie, áno, Pán Ježiš zaplatil, prijal som, verím, že to mám, odpustil mi. Ak toto on zopakuje a z celého srdca povie, tak ten pokoj Boží tam nastane v jeho srdci. Ak len bude počuť tú dobrú správu, nebude to platiť na ňo, ak on to nevyzná. Veľmi, veľmi dôležité. Vždy, keď privádzam ľudí k Pánu Ježišovi, povieme spoločne modlitbu. Dobre, výborne. A potom sa na konci modlitby spýtam vlastnými slovami. Veríš, že Pán Ježiš tieto hriechy odpustil? Áno, a zopakujem. Verím, že Pán Ježiš mi tieto a tieto konkrétne hriechy odpustil. Veríš, že už sa na to viac nepozerá? Verím, že už sa viac na to nepozerá. Vlastnými slovami musí vyznať. Je to napísané, to, čo ja teraz hovorím, v liste Rímanom je to napísané. Bez toho, aby človek to prijal, mu to nie je platné. Samozrejme, môže v tom veriť, môže v tom veriť historicky. Áno, stalo sa to pred 2000 rokmi, však tomu každý verí. Aj diabol verí a trasie sa. Ale veriaci človek verí, že sa to stalo, vyzná to, že konkrétne to platné pre ňo a pre jeho hriechy. Amen. Toto je napríklad... No, počúvam. Bračongor, já jsem chtěl tomu dodat jenom jednu věc, že ohledně toho já vlastně teď zemřel mi otec a tady je jeho bratranec vlastně pozůstalý, který furt mluví, že prostě já za chvilku odcházím, já za chvilku tady končím na tom světě. Jenže on si myslí, že když končí, že jde rovnou za mojím otcem, ale já se mu snažím vysvětlit to, že vlastně pokud nepřijmeš Pána Ježíše Krista, tak s mojím otcem nebudeš, protože můj otec vlastně přijmul Pána Ježíše Krista. A já skrze vlastně, chvála Bohu, a i tady za tu školu vlastně jsem nabral takovou sílu, kde vlastně mi Pán ukázal, co mu mám vlastně říct. A jak ty si vlastně teď vlastně o tom mluvil, tak já mám tady jeden verš, který se mi strašně dotkl, jak se vlastně píše. Vyznáš-li se svými ústy, že Ježíš Kristus je Pán a uvěříš-li v srdci, že ho Bůh vzkříšil z mrtvých, budeš spasen. A mně to se vlastně líbí, že tady, jak ty si dával na ten důraz na to, že každý ten člověk musí vyznat. Jo? Vyznat svými, a dokonce právě to svými, to slovo, svými ústy.
Že opravdu tam je základ toho, že ne my budeme muset za něho a za toho člověka, vlastně i skrze tu modlitbu, ale že ten člověk vlastně musí vlastně vyznat svými ústy. Áno. Musí to byť pravdivé a zo srdca to musí byť. A keď je naozaj pravdivé, tak Duch Svätý okamžite začína pôsobiť v ovociach. Môže sa zmeniť jeho tvár, môže dostať pokoj, môže mať radosť, alebo hociakým spôsobom sa to môže prejaviť a už to začne fungovať v jeho živote. Je to vlastne vyzná. Amen. Hoci kde pôjdete, či to bude v nemocnici, alebo do starobinca, alebo či to budú deti, alebo rodičia, alebo starí rodičia, hoci kde, ak toto použijete správnym spôsobom, čo sme sa dnes učili, tak uvidíte veľký pokrok vlastne v tých ľudí. Dobre? Dobre, má ešte niekto k tomu niečo dodať? Katarína, môžeš k tomu ešte niečo dodať? Večer, tak ja by som k tomu prvému, že čo urobil Pán Ježiš na kríži, ja som sa tak modlila, že čo by som tak tomuto mohla povedať. A mne sa tak dotklo už jeden taký veľmi dávny verš, ktorý vlastne som si prečítala v Jeremiášovi 29.11, že ty poznáš zámer, ktorý máš s nami. Sú to myšlienky pokoja a nie súženia, dám vám budúcnosť a nádej. Tak tomuto by som, kebyže príde nejaký neveriaci ku mne, tak by som mu povedala o tomto, alebo by som ukázala tento verš, aby vlastne, keďže je veľa aj neveriacich, ktorí ani vôbec nepoznajú Božie slovo, dokonca aj veľa veriacich, a vlastne tento verš veľa hovorí o tom, čo chce pre nás Pán Ježiš, ako s nami vlastne, že si praje vlastne, aby sme mali ten pokoj, aby sme všetko to ovocie Ducha Svätého vlastne mali a žili. Ale ako, tak to by som vlastne im povedala, že, alebo tak by som to zjednodušene povedala tomu neveriacemu alebo veriacemu, ktorý nepozná Božie slovo, že Pán Ježiš prišiel, aby to vlastne sňal to bremeno, ktoré my nosíme, pretože nikto iný nám ho nemôže vziať, jedine Pán Ježiš Kristus. Žiadny iný Boh, žiadny Budha, ani nikto iný, vlastne jedine Ježiš Kristus, aby sme vteda v ňom dostali tieto zaslúbenia, pretože veľa ľudí sa nevie pohnúť a ja som sa v živote veľakrát nevedela. Rôzne situácie zažíva človek, ktoré absolútne sa nevedia pohnúť dopredu a to len naozaj Pán Ježiš a Duch Svätý vie, čo v tom človeku je, čo vlastne nikto vlastne sú ľudia, ktorí boli na viacerých miestach absolútne ani lekári, ani nikto iný vlastne im nedokázal pomôcť alebo im vziať to bremeno a Pán Ježiš, on naozaj dokáže vziať to bremeno a jedine on a v ňom teda. A toto je taký krásny verš, tento Jeremiáš 29.11, pretože toto je ako keby taká vôľa Božia, to, že vlastne čo pre nás Pán urobil, tak dobre. By som... Ďakujeme veľmi pekne. Ukončíme túto tému. Pokračujeme v téme, čo sa stalo na kríži. Čiže dnes sme si povedali vlastne zopakovali 3 témy. On zobral naše hriechy, potom zmierenie s Bohom. Mnohí ľudia ani nevedeli, že nie sú zmierení s Bohom, že tam stačí sa popozerať okolo nás, že Boží hnev existuje. On zobral zlorečenia a kliatby. K tomu sa ešte dostaneme pri tom duchovnom boji. Budeme pokračovať v ďalších témach. Je ešte dosť, že čo sa stalo na kríži. Dnes prebereme ďalšiu tému a potreboval by som, Ľubica, môžem ťa poprosiť, aby si prečítala Božie slovo. Viac Božieho slova tam bude. Ďalšia téma bude, čo sa stalo na kríži. Nepriateľ je porazený, odsúdený. Toto bude ďalšia téma. Samozrejme, aj z tejto témy by sme sa mali potom chystať, ale najprv budeme o nej hovoriť. Prečítame si k tomu Božie slova, zaznačme si tieto Božie slova. Je určite ich aj viac. Ja som zopár našiel. Ja verím, že vy ich nájdete viac. Čiže začneme.
Čo sa stalo na kríži? Nepriateľ je odsúdený tam na kríži, nepriateľ je porazený tam na kríži. A začneme prvým dôležitým Božím slovom, čo nám hovorí. Nájdi prosím Židom 2.14. Židom to bude 2.14. A pretože Židom 2.14 a pretože deti majú účasť na krvi a mese, aj on sám mal účasť na nich, a to preto, aby smrťou zničil toho, čo má moc smrti, to je z diabla. Áno, presne toto. Jednoducho povedané, že prečítaj jednoducho, jeho smrťou, čiže smrťou pána Ježiša, zničil toho, diabla. áno, áno. Dobre rozumiem tomu, Ľubica? Áno, áno. Čiže smrť pána Ježiša pôsobila to, že tam na kríži zničil diabla. Správne chápem? Áno, Prečítaj áno. viac. Dobre, výborne. Dobre, čiže toto je prvý a veľmi dôležitý verš, ale teraz, čo to znamená? Ja by som vám povedal zo pár slov, že Pán Ježiš tam na kríži, keď bol ukrižovaný a potom vstal z mŕtvych a potom išiel na pravicu Otcovu, tak so svojou smrťou zlomil nepriateľa. Vyzliekol nepriateľa. Odobral mu právo pôsobiť. Odzbrojil. Odzbrojil ho. Už nemá právo pôsobiť. Stal sa nefunkčným. Toto som vám povedal synonyma toho gréckeho slova, čo je tam napísané. Ešte raz, ako tam je napísané v tvojom preklade? Aby smrťou zničil toho. Zničil, dobre. Zničil. Ďalšie synonymum. Odzbrojil, vyzliekol, urobil ho neprávnym, že nemá už právo pôsobiť. Můžu, my tady máme zbavil účinnosti. Áno, toto je bezprávie. Dobre, ďakujem. Porazil. Dobre, ešte nejaký preklad tam má niekto na toto slovo? Všetky slova si prosím vás napíšte. Dôležité sú tieto slova. Všetky preklady sú veľmi, veľmi dôležité. V roháčkovi je zahladil. Zahladil, dobre. Zahladil. Teraz vysvetlím trocha. Čiže Pán Ježiš tam na kríži jeho smrťou, všetko, čo sme si teraz povedali, pôsobenie nepriateľa zničil. Nepriateľa, on žije, hej, on pôsobí, robí škody a problémy, ale je len kvôli jednej veci. Že ľudia nevedia a nemajú poznanie, že práca nepriateľa je zničená. Stal sa bezprávny pre každého, lenže pre tých hlavne, ktorí vedia, ktorí sú už v Pánu Ježišovi. A teraz vám dám otázku. Dôležité, v Novom zákone v mnohých prípadoch hovorí Božie slovo, že nepriateľ má moc, že Satan má moc. A v mnohých prípadoch hovorí, že už nemá moc. A teraz ako to je? No my mu tú moc dávame asi svojim postojom, napríklad strachom, alebo obavami, alebo nedôverou. No tak toto je, že nepriateľ je odzbrojený a pritom tie zbrane má. Prečo ich má? Lebo ľudia nevedia, že je odzbrojený. Nevedia. A všimnite si, ako rozprávajú kresťania na 99% hovoria, že Satan má akú veľkú silu. A pritom nevedia, že hovoria proti Biblii. V Novom zákone mnohokrát hovorí,
že nepriateľ má akú veľkú silu, ale len pre tých, ktorí nie sú obrátení. Pre tých, čo si už prijali Pána Ježiša, ktorí sú ukrytí v Pánu Ježišovi, platí toto slovo. Ak si ukrytý alebo ukrytá v Pánu Ježišovi, v jeho slove, v jeho krvi, v jeho moci, pre teba už nemá moc nepriateľ. Toto je tvoja viera. Toto je veľmi, veľmi dôležité. Ale ak nemáš toto poznanie, budeš naďalej hovoriť, že to takou silou útočil nepriateľ, takú silu má Satan, toto robil, hento robil, podobne a budeš vyvyšovať Satana, lebo to cítiš. Jeho útoky, jeho klamstva a podobne. Ale ak zmeníš rozmýšľanie na základe Božieho slova, lebo sa máme premieňať naše rozmýšľanie, budeš absolútne celkom iným spôsobom hovoriť. Nepriateľ, jeho klamstva, jeho činy sú zlomené, stali sa pre mňa bezprávnymi, bezcennými. Pán Ježiš ho vyzliekol, lebo som ukrytý v ňom a v jeho Božom slove. Čiže Pán Ježiš ho dostal pod svoje nohy, tým, že sme spolu s ním skriesení a posadení do ponebeských oblastí, nepriateľ sa tým pádom dostal pod naše nohy. Tak toto je napísané a dokonca je napísané, že, skúsim to teraz pomaly preložiť, že Boh pokoja zlomil nepriateľa pod vašimi nohami. Poznáme toto Božie slovo. Možno to je trocha ináč po slovensky, ale toto je dôležité. Alebo zlomí skoro pod vašimi nohami, iný preklad pod vaše nohy. Obidva preklady sú dobré. Toto naznačuje, že už žijeme v tých ponebeských oblastiach, nepriateľ je pod našimi nohami, nie je vedľa, ono sa snaží pôsobiť, že chodí okolo, ale ty musíš vedieť, že je pod tvojimi nohami. Ak uveríš, že sedíš v ponebeských oblastiach. Ak veríš tomuto veršu, že nepriateľ už nemá právo na teba. Môžem sa spýtať, kde to píše? Konkrétne ktoré myslíš, že kde píše, že zlomí, Boh pokoja zlomí nepriateľa pod vašimi nohami? Áno. Toto sa mi pýta. Nech ti to nájdem. V Rímanoch to bude, alebo v Korinťanoch, ja ti to hneď nájdem, sekundu, a dokonca je to Rímanom, konci Rímanom, 16. kapitola, 20. verš. 15. kapitola? 16. Môžeš prečítať, prosím ťa, robiť sa po slovensky, ako to je správne. Áno, Rímanom 16:20. Áno. Dobre. Rímanom 16:20. A Boh pokoja skoro rozšliape Satana pod vaše nohy. Milosť Pána Ježiša Krista nech je s vami. Dobre, niektoré preklady hovoria nie pod vaše nohy, ale pod vašimi nohami. Obidva preklady sú dobré. Je tam prítomný čas, alebo budúci. Mne by sa tam pýtal minulý. Áno, ale je to budúci čas. Poviem, že prečo. On toto vykonal na kríži. Hej. Ty tomu začneš veriť, že to sa stalo v minulosti. V prítomnosti tomu začneš veriť a v budúcnosti sa to začína prejavovať. Chápeš tejto logike? Čiže táto logika je jednoduchá. V minulosti ti odpustil hriechy, v prítomnom čase tomu začneš veriť, lebo vyznávaš hriechy a v budúcom čase svojimi pocitmi to začínaš prežívať. Ale veríš tomu, že sa to stalo v minulosti, veríš tomu, že to príjmaš teraz v prítomnosti a pocítiš to v budúcnosti. Čiže za hodinu, za pol hodinu, za 10 minút, za 3 minúty. Dobre? Dobre. Wow. Dobre, ideme ďalej. Čiže toto je najdôležitejší verš, že čo sa stalo na kríži s nepriateľom. Nepriateľ existuje,
jeho práca, jeho klamstva, jeho choroby, jeho poviazanosti, jeho strašenia a všetko, čo pôsobí nepriateľ, je zničené tam na kríži. Toto je najdôležitejší verš a už len záleží na tom, či tomu uveríš, či to budeš vyznávať, či takto budeš veriť a ako veríš, tak dostávaš. Čiže ak budeš stále hovoriť tento verš, nepriateľ chodí okolo mňa ako revúci lev, tak bude chodiť okolo teba. Ale ak vyznávaš, že nepriateľ je už zlomený pod tvojimi nohami, lebo na kríži ho nepriateľ, Pán Ježiš odzbrojil, tak sa dostáva pod tvoje nohy. A už sme pri tomto duchovnom boji, ale teraz nie je dôležité duchovný boj, ale aby sme pochopili základy zákonitosti duchovného boja. Čiže nebojuješ so satanom, nebojuješ s nepriateľom, nebojuješ s chorobou, nebojuješ s poviazanosti, nebojuješ so strachom, lebo vieš, že je porazený. Tu začína tento boj. Ak pochopíš, už si víťazka. Čiže nie je jedno, ak povieš toto, takou silou útočil na mňa diabol, alebo povieš, že útočil na mňa nepriateľ, ale viem, že už porazený. Obrovský rozdiel je v tom. Dobre, ideme na ďalší verš. Čiže toto máme prvý základ. Dobre, predtým, ako by sme išli na ďalšie verše potvrdzujúce toto, prečo je diabol odzbrojený na kríži? Vysvetlite mi, prosím vás. Z akého dôvodu? Nemá silu, nemá možnosť, nemá právo? Pretože nepriateľ je hriech a hriech bol porazený na kríži. Veľmi dobre. Čiže z jedného dôvodu útočil nepriateľ, lebo mal na to právo kvôli tomu, že človek bol hriešný a nakoľko podstata, že tam bol ten hriech, tak človek púšťal nepriateľa do svojho života skrze hriech. Hriech bol zahladený, hriech bol odpustený, hriech bol zničený na kríži. Tým pádom nepriateľ nemá sa čoho držať a preto bol odzbrojený. Čiže skús hodiť mačku, ktorá má veľké nechty, na sklo, nemá sa čoho chytiť, tak padá dole. Rozumieš tomu? Že vždy nepriateľ išiel kvôli hriechu, na hriech, to bola jeho návnada, lebo to bolo z neho, hriech je z diabla, čiže on si tam položil svoje do človeka, toho tam stále priťahol, kvôli tomu človeka zviazal, hriech bol odstránený, zahladený, položený na Pána Ježiša a stal sa človek bez hriechu, lebo mal odpustené hriechy. Tým pádom nepriateľ sa nevedel jeho dotknúť, nevedel ho kvôli hriechom odsudzovať alebo napádať. Tým pádom bol odzbrojený. Máš nejaké zvieratko doma, ty ho krmíš. Ale skúsme 1 týždeň nekrmiť, 2, zdochne. Čiže Satan má len vtedy silu, ako krmíš hriechom, zlými myšlienkami, podporuješ ho a dávaš mu silu, ako aj povedala Ľubica. A zlou teológiou. Čiže najprv musí byť hriech odstránený z človeka a potom môže dojsť k vyslobodeniu a potom už nepriateľ nemá žiadnu možnosť. Áno, počúvam, pádom.
Môžem k tomu len toľko, že ja som ako si vždy tak vedome tak odmietala také výroky, že útoky diabla, hej? Lebo ja som si vždy, viem, že je napísané, ako ty si aj hovoril, že diabol je revúci lev, ktorý chodí okolo nás. Tak som spravila, dobre, je to napísané, chodí. Ale keďže som ja ukrytá v Pánu Ježišovi a on mi je bližšie, tak ja nemám absolútne žiadny strach, že on by ku mne prišiel. Môže si chodiť, koľko chce, ale ja som ukrytá v Pánu Ježišovi a aké útoky. Proste som v Pánu Ježišovi a hotovo, mám pokoj. Áno, Nebojím sa. dostaneme sa k tomu. Teraz ti vyvrátim trocha túto vec, porozmýšľaj, dáme to dokopy, dobre? Teraz v liste Efežanom je napísané, že máme mať štít viery, ktorý, ten štít viery, zabraňuje horiacím štípom nepriateľa. Tak vieme, že je odzbrojený a na druhej strane hovorí, že sú tam štípy ohnivé a potrebuje mať štít viery. Ako keby protiklady. Poznáme toto? Nepoznáme? Nie, že kľudne môžu tie šípy ísť, ale ja mám Pána Ježiša, ja som v jeho slove ukrytá, Božie slovo je môj štít, meč, tak proste... No, dajme si do svetla tieto veci. Teraz je odzbrojený, hej, tam je napísané v ostatných prekladoch, že on odzbrojil, vyzliekol alebo odzbrojil kniežatá a dokonca ich vydal na posmech. Hej, toto je napísané. Čiže nepriateľ je už odzbrojený. A na druhej strane je napísané, že on šípy vystreluje, dokonca horlavé šípy a my sa k tomu bránime. Tak je odzbrojený alebo nie je odzbrojený? Čítaš aj jedno, aj druhé. Zrejme tou našou vierou, ako to príjmeme. Vieme, že je odzbrojený. Veľmi jednoduché. Je odzbrojený, pozri sa, je odzbrojený, ale jeho šípy sú šípy klamstva. Klamlivé myšlienky. Hej. Čiže jediná jeho zbraň sú klamstvá. Dobre? A proti tomu sa bránime štítom viery, čo je pravda. Poznáte pravdu a pravda vás vyslobodí. Štít viery je vždy pravda, ktorá uháša klamlivé myšlienky a klamlivé veci nepriateľa. Môžem ja? Prosím? Môžem sa spýtať, že ja mám tiež taký protiklad, že voči naši sa modlíme, že zbav nás zlého, ale vlastne Pán Ježiš nás na kríži už zbavil zlého. Že to je tiež vlastne, ako tomu mám rozumieť. Lebo ja keď som sa modlila, že zbav nás zlého, tak ako, že proste som to ináč chápala. Ako teraz to neviem. Teraz, tento Otče náš vznikol vtedy, keď ešte Pán Ježiš nebol ukrižovaný. Toto je jedna vec. Zbavil nás na kríži toho nepriateľa. Čiže vypočul si túto modlitbu, on ju navrhol, vypočul si túto modlitbu, zbavil nás nepriateľa, ale klamstvá nepriateľa ďalej žijú. Nie sú to živé, ale to sú mŕtvé veci. A od toho nás tiež musí zbaviť svojou pravdou. Čiže niečo podobné ako s tými šípmi, hej? Áno. Ďakujem. Dobre. Ideme ďalej. A nechcel som až takto do hĺbky, ale keď čítame Božie slovo, tak ono sa to zdá, že sú tam protiklady, nie sú tam protiklady, ale správne vysvetlenie je veľmi dôležité. Ideme ďalej. 1 Jána 12:31. Prosím ťa, Ľubica. Áno, 1 Jánov 1. Jánov. Prepáč, som povedal. Ján 12:31. Áno. Ján 12. 31. Áno. Dobre, Ján 12, 31. Hneď to bude. Teraz je súd nad týmto svetom. Teraz bude knieža tohto sveta vyhodené. Dobre, ďakujem.
Čiže Pán Ježiš, keď ešte bol na zemi, nepriateľ ešte mal vchod pred Boží trón. Ako náhle bol ukrižovaný Pán Ježiš, vtedy bol nepriateľ vyhodený z tretej sféry do tej druhej, do podnebeských oblastí. 3 sféry sú, zemská, potom je tá druhá sféra, tretia je tamto Božie kráľovstvo, tam je, no ťažko sa mi hovorí po slovensku, všetky tieto verše ma napadajú v inom jazyku, a v tretej sfére žije nebeský otec, odtiaľ bol vyhodený do druhej sféry, presne toto opisuje to Božie slovo, čo si prečítala, na základe kríža. Vieme, že pozrieme sa, keď bol Job, nepriateľ chodil pred trón nebeského Otca. Hej? Máme to pred sebou. Potom, keď si nepriateľ vypýtal apoštolov, išiel pred trón. To znamená, že on vedel chodiť pred nebeského Otca. Ale tu Pán Ježiš opisuje, že už viac nebude chodiť pred trón, lebo bol tiež zdvrhnutý, bol vyhodený. Videl som padajúceho nepriateľa, Satana. Hej. Vtedy čiže to sa stalo na kríži, že vtedy bol nepriateľ nielen porazený, ale vyhodený. A keď je napísané... Áno? A keď je napísané, že bol zhodený na zem, to je v Zjavení Jána? Áno, ale toto ti celkom neviem povedať presne, lebo všetko nepoznám, ale to, čo viem, že bol zhodený z tretej oblasti do tej druhej, toto píše, myslím, že Efežanom píše tam, že nepriateľ sa tej druhej sfére nachádza, a potom že do tej prvej sféry, čo je tá pozemská sféra, absolútne bude zhodený vtedy, keď je Jánovo zjavenie. Dobre, ideme ďalej, lebo nestiame. Kološe 2.15. Prepáč, Sondor, mohla by som sa ešte k tomu opýtať? Áno, nech sa páči. Že ako je napísané, že Satan dňom i nocou žaluje na vyvolených Božích. To bolo predtým, alebo... No žalovať môže. Ale pred Bohom. Že keď už nie je hore, že ako môže žalovať na vyvolených Božích, keď už nie je... Aj teraz ľudia žalujú na Boha a nie sú v tretej sfére. Ľudia, hej, ale... Aj nepriateľ môže žalovať, ale nie v tej tretej sfére. Aha, ale ako, keď je... Aspoň myslím, že je to, lebo neviem presne, kde je to napísané, ale myslím, že žaluje pred Bohom dňom i nocou na vyvolených Božích. Myslím, že to je Zjavenie 12. kapitola. No, nepamätám si. Ale prístup tam nemá. Môže žalovať z druhej sféry, z prvej sféry, ale prístup tam nemá. Dobre, ja si to vyhľadám ešte. Dobre. Áno, dobre, ďakujem. Dobre, Kolosenským, áno. My sa telesne nachádzame tu v prvej sfére, hej? A duchovne sa nachádzame v tretej sfére. Sme tam položení, spolu s ním sedíme. Dobre, ideme ďalej. Kološe 2.15. Kolosenským 2.15. Na ňom odzbrojil kniežatstva a mocnosti a vystavil ich verejne posmechu, triumfujúc nad nimi. Nerozumiem som prvým dvom slovám. Na ňom odzbrojil kniežatstva a mocnosti a vystavil ich verejne posmechu, triumfujúc nad nimi. Má niekto iný preklad? Podobne sú iné preklady, len ja v mojom preklade nemám, že na ňom. Ani ja. Odzbrojil a verejne odhalil kniežatstva a mocnosti a cez Krista nad nimi zvíťazil. Áno, ja to mám tiež. Roháčkov zase hovorí, a odzbrojil kniežatstva a vrchnosti, vystavil ich verejne na obdiv, víťaz oslaviac nad nimi v ňom. Áno, dobre, v ňom. Ja to mám tiež takto, že v ňom. Áno, presne, preto mi to trocha bol čudný tento preklad, že čo si spomínala tie dve prvé slova. Dôležité je, aby sme zapamätali veľmi jednoducho, že skrze Pána Ježiša tam na kríži
vyzliekol nepriateľa, ale to vyzliekol nepriateľa, to neznamená, že ho vyzliekol do hola, nie takto je to, ale keď si prezrieme v gréčtine, tam je, že vyzliekol ho z jeho zbraní. Čiže keď bol vojak oblečený a bol vyzlečený, tak to znamená, že jeho zbranie boli vyzlečené z jeho tela, ktorý mal na opasku, bol odzbrojený. Áno. Čiže toto vyzlečenie znamená odzbrojenie. A dokonca nie, že len ho odzbrojil, toto sme už čítali v liste Žinom, že bol odzbrojený, ale tu je napísané, že on bol vydaný na posmech. Na posmech. Čo to znamená? Ja si to osobne aspoň takto predstavujem. Všimnime si, že keď Pán Ježiš uzdravoval a robil vyslobodzovaciu službu, tak nepriateľ bol zahambený pred ľuďmi. Bol zahambený. Teraz stalo sa to v Sovietskom zväze. Taký príklad poviem. Keď zvíťazili Rusi nad fašistami, tak neviem, či to bolo v hlavnom meste, ale v jednom meste to bolo, že boli odzbrojení vlastne tieto nepriateľské vojská, boli oblečení, ale žiadne zbranie nemali. A museli prejsť pred tribúnou hlavných generálov, ktorí pozerali na nich, že ako sú odzbrojení, ako sú pod vládou Rusov a ako idú do zajatia. Lenže ešte urobili títo Rusi aj to, že predtým, ako prešli pred tribunátov, im dali, toto je historický fakt, dali im nejaké také jedlo, čo im spôsobilo hnačku. Hej. No a oni ako prešli pred tou tribúnou a pred ľuďmi a ľudia oslavili, že sú porazení, že sú vyzlečení, odzbrojení, tak dokonca tam oni púšťali tie veci čiže boli vydaní na posmech. A Pán Ježiš presne takto, že nielen ich odzbrojil, ale čo je tam napísané? Ako ten slovo napísané? Vystavil ich verejne posmechu. Verejne posmechu. Verejne posmechu. Tak bol porazený, že bol vyslavený verejne posmechu. Že sa tí ľudia smiali nad ním. Tuto je jediný krát napísané, že bol verejne takto ponížený nepriateľ. Pripomína tie klietky hanby, keď kedysi ľudí dávali na námestie do tej klietky, aby všetci sa na nich pozerali však. Môže to byť aj. Môže mnoho takýchto vecí ukazovať na to, že nebol len odzbrojený, ale bol aj vysmiatý. Čongor, môžem sa spýtať, že na aký moment je to myslené, že kedy bol ten nepriateľ tak verejne ponížený? Čo bol ten moment, keď už Pán Ježiš zomrel, že v tom momente už to celé nebo videl? Pán Ježiš už vtedy Božou mocou už pôsobil, zahambil nepriateľa, potom na kríži ho porazil, už nemá silu a túto moc dal cirkvi, aby jeho moc pôsobila skrze cirkev, aby sme robili presne tie isté skutky, ako robil on. Čiže Duch Svätý, aby pôsobil skrze nás a aby sme zahambovali nepriateľa a jeho prácu. Ďakujem. Čiže preto môžu sa stať také veci, a ja som už videl konkrétne, keď deti vyháňali diablov a diabol sa poklonil a bežal preč. Deti, ktorí boli v Pánu Ježišovi. Pamätajme sa, keď Elizeus si robil posmech. Pamätáme sa na to? Jemu sa vysmievali, nie tie deti? Nie. Nie Elizeus. Nie Elizeus, ale Eliáš. Eliáš, dobre poviem po slovensky. Eliáš sa vysmieval prorokom Bálovým. A to bol obrovský veľký kult. Tam stáli démoni za tými. Išiel na vrch Karmel
mal tam postaviť oltár a povedal, aby aj Bálovi kňazi postavili oltár. A mali teraz, každý si mal volať meno svojho boha. A Bálovi proroci a kňazi sa začali rezať, hej, a volali oheň a nič sa nestalo. A on sa im začal vysmievať. No nie je to presne takto napísané, ale v tomto slova zmysle, že váš Boh išiel mimo alebo vedľa, neviem, ako to je v roháčkovom preklade. A čo to znamená? Išiel na záchod. Išiel sa vycikať váš Boh, alebo išiel. Prečítajte si to tam a potom zistíte, že kde išiel vedľa váš Boh, toto znamená, že išiel vedľa, že išiel na potrebu. On sa posmieval. Potom začal vzývať meno Hospodinovo, Hospodin zošiel. Dal oheň a zapálil sa oltár bez toho, aby ho niekto zapálil. Čiže on si robil posmech. Mal istotu. No mal milosť, bol zakrytý. Dobre, ideme ďalej, aby sme sa posunuli. Ľubica, niečo nie je jasné, lebo pozerám, že... Je jasné, je. Mňa napadlo, že ten Elizeus, keď sa jemu tie deti vysmievali, tí chlapci, Nie, tak to je 50... celkom iný prípad. To je iný príbeh. Áno, to je iný prípad. Ja by som sa chcela spýtať, v Kolosenským, kde to písalo? Presne, ktorá... 2.15. Oplatí sa pozrieť vo viacerých prekladoch. Ďakujem. A pochopiť, že čo znamená toto slovo. Dobre, 1 Ján 3.8. 1. Jánov. Áno, 1. Ján 3.8. Toto slovo už bolo použité, vlastne spomenuté dnes, ale si ho prečítajme. 1. Jánov 3.8. To pácha hriech je z diabla, pretože diabol hreší od počiatku. Syn Boží sa zjavil na to, aby maril diablové skutky. Dobre. Pozri sa. Veľmi jednoducho poviem, toto sa stalo na kríži, toto sa deje aj teraz. Kto pochopí, čo sa stalo na kríži, začne to používať správnym spôsobom vo svojej viere. Duch Svätý tomu pomôže z milosti a z viery, tak práca, či skutky alebo práca toho nepriateľa začína v tom človeku byť odstránená. Čiže diabol tam už nemusí byť, ale jeho práca tam ešte môže byť. Čo je to tá jeho práca? Jeho klamstvo. Napríklad niekto môže byť vyslobodený z démonov, už tam démon nie je, ale jeho práca tam ešte môže byť, čiže klamstvo tam ešte môže byť. A na to ešte môže prichádzať nepriateľ. Ale dobrá správa je to, preto prišiel Pán Ježiš, aby prácu nepriateľa dal preč. Zmaril. Ale ja tu mám napríklad v mojom preklade, ak si to dobre pozriem, keď sa dom začína búrať, zbúral. V mojom preklade je tak, že aby zbúral prácu nepriateľa. Čiže preto, keď je niekto vyslobodený, uzdravený, nestačí. Každá práca nepriateľa, na čo sa on lepil, v myšlienkách, či je to hriech, musí byť zbúraná v živote človeka. A toto robil Pán Ježiš. Vyslobodzoval, uzdravoval a nechal na učeníkov, aby učili každého človeka, aby robili učeníkmi. A toto robíme dodnes, že jeden druhého robíme učeníkmi. Čiže sa učíme slova Pána Ježiša, jeho výroky. A toto je, čo ničíme diablu, prácu nepriateľa. Teraz poviem príklad. Hej. Jedna osoba bola vyslobodená od nečistých duchov. Tá osoba sa prejavovala, všetky démoni vyšli z toho človeka a tá osoba bola slobodná. Chvála Pánu za túto slobodu. V mene Pána Ježiša vyšli tieto démoni
a bola slobodná tá osoba. Prešiel nejaký čas, nebola vybudovaná v Božom slove, čiže sa nestala učeníčkou alebo učeníkom. Prišli myšlienky, a teraz už klamlivé myšlienky, tie šípy, čo sú klamstvá, domysle, a povedal nepriateľ tejto osobe: no už si obrátený, už si znovu zrodený, onedlho ťa Boh zavolá, to bola mladá osoba, onedlho ťa Boh zavolá domov, môžeš vydať všade svedectvo, svoju prácu si skončil a môžeš sa rozlúčiť so svetom, ideš k nebeskému Otcovi. A táto osoba sa začala lúčiť so svojimi priateľmi, rodičmi, že jej Boh povedal, že zomrie o chvíľu a už svoju prácu tu skončil alebo skončil. Táto osoba sa dostala ku mne a vravel som, že toto je lož diablová. Tomuto neuver, toto nie je Božie slovo, toto sa ti neprihováral Boh ani Duch Svätý, lebo toto nezodpovedá Božiemu slovu a toto ti povedal diabol a nie Boh. Že odkiaľ to viem? Veľmi jednoducho, lebo je napísané, že človek dostal 70 alebo 80 rokov. Hej. Toto je Boží plán pre teba a ty máš len 30 rokov. Dobre ťa oklamal diabol. Hej. Tá osoba si toto uvedomila, robila pokánie, diabol odišiel a tá osoba je slobodná. Hej. Čiže ak niekto nie je vybudovaný v Božom slove, prichádzajú šípy, nemá pavézu, alebo neviem, čo to je ten výzbroj, ten štít, hej, tak oklame nepriateľ a potom môže sa to tragicky zle končiť. Ale keď je niekto vysľubovaný a vybudovaný v Božom slove, tak nepriateľ už neobchádza, ale beží preč a je pod našimi nohami. A jeho klamstvá tiež. Lebo sme spoznali pravdu a pravda nás vyslala. Čiže tento človek tak dostal slobodu, že spoznal pravdu. A už nebol viac oklamaný. Dobre, ideme ďalej. Posledné, je ich viac, ale posledné, Galatán 1.4. Galatianom 1.4. 1.4. Áno. Ktorý seba samého vydal za naše hriechy, aby nás podľa vôle Boha, Otca nášho, vytrhol z tohto zlého veku. No, tu som asi nejakú chybu robil, no, sekundu. Tak to nalistujem. Galatianom 4. A dobre, ja tu mám napísané takto, že on dal sám seba na naše hriechy, aby nás vyslobodil, ale to si je podobne, zo súčasného zlého alebo zlého sveta. Čiže tam na kríži nastalo naše vyslobodenie od sveta a od nepriateľa. Čiže tam toto Božie slovo hovorí, že tam sme boli na kríži vyslobodení od sveta, ale aj od nepriateľa, od zlého sveta. Tu by som teraz asi skončil. Je týchto Božích slov viac. Prosím vás, keď na budúce sa stretneme, tak skúste viac vyhľadať ohľadom týchto vecí, že čo sa stalo na kríži s nepriateľom. Dobre. A teraz, ak je niekomu niečo nejasné, tak sa môžeme o tom trocha baviť. Ak by mal niekto otázku, alebo niektorý verš nie je zrozumiteľný, tak... Ja ak môžem, Čongor? Povedz. Tam sme čítali 1. Jánov 3.8, začiatok, že kto pácha hriech je z diabla. A pre mňa to je taká zaujímavá veta, taký verš,
Bo sme tak s jednou sestrou riešili takého brata, ktorý aj sa dal pokrstiť a akože stále hovorí o Bohu ľuďom, ale chodí stále s hriechom pornografie. Hej. A on proste, že to jednoducho je tak, on to robiť bude. Ale pritom nejde z neho pokoj. Ale toto je pre mňa taký verš pre neho. Kto pácha hriech, jednoducho z diabla, že on sa musí pustiť toho hriechu. Potom to robí hanbu Pánu Bohu, keď o ňom rozpráva. No. Áno, je to tak. Je to tak. Je to presne tak, že ten hriech vlastne prináša nepriateľ, človek sa preto otvorí a potom ostáva zviazaný. Ale ten, kto sa znovu zrodil a obrátil, môže byť ešte zviazaný, ale musí mať odpor proti tomu a začne bojovať proti tomu. Že áno, ten duch Boží mu nehovorí, alebo dostatočne k nemu neprehovára, že nerob. Nie, jemu sa tento hriech páči, už jeho svedomie je tak zničené, že je veľmi poviazaný a on chce žiť v tomto hriechu. Je mnoho takýchto kresťanov. A tieto hriechy sú vlastne od diabla. Dobre. Ak nemáme žiadne otázky ohľadom toho, všetko vieme, tak Ja by som sa chcela spýtať, Áno? že koľko tých veršíkov si máme vyhľadať? Lebo pre Ja mňa to som bude ich asi ťažké. Áno, ja som ich zopár napísal. Môžeme porozmýšľať, máme konkordanciu, máme starších bratov, hej. Môžeme sa povypytovať a môžeme hľadať skúmať túto. Je ich viac takýchto. Ak by som sa teraz do toho pustil, tak by som ešte 3 určite vedel nájsť, aj možno aj viac. Hej. Napríklad môžem povedať veľmi dôležitý verš. Dobre? Prvý list Jánov 2, 14. Môžete prečítať, to je ďalší verš. Je ich viac takýchto. 1. Jánov 2, 14. 1. Jánov 2, 14. Napísal som vám, deti, pretože ste poznali Otca. Napísal som vám, otcovia, pretože ste poznali toho, ktorý je od počiatku. Napísal som vám, mládenci, pretože ste silní a slovo Božie zostáva vo vás a zvíťazili ste nad zlostníkom. No, ten zlostník je kto? Nepriateľ. A v akom čase to hovorí? V prítomnom, minulom alebo budúcom? V minulom. Prečo? Lebo sa to stalo na kríži? Presne tak. Božie slovo nemalo by to náhodou tak v budúcom čase hovoriť? Čo to stalo? Dobre, chceme ešte ďalšie takéto slova? V minulom čase. Dobre. Čiže víťazstvo, pozri sa, Pán Ježiš zvíťazil nad nepriateľom minulý čas. Dnes to ty príjmaš, že si zvíťazil spolu s Pánom Ježišom a príjmaš to víťazstvo. Hej. A tým pádom v minulom čase si už ty s Pánom Ježišom zvíťazil, lebo si sa s ním spojil, prijal si to, čo bolo pred 2000 rokmi a prejaví sa to v budúcom čase. Za hodinu, za 3 minúty, alebo hociako. Alebo za týždeň. Čiže víťazstvo už sa stalo pred 2000 rokmi, v súčasnosti to prijímaš to. A keď to teraz prijal, spolu som s Pánom Ježišom už zvíťazil nad zlým, už som zvíťazil, lebo som to prijal a prejaví sa to v budúcom čase. Ale Pán Ježiš o tebe hovorí, už si víťaz. Nie, že budeš víťaz, ale si už premohol nepriateľa s Božím slovom. Dobre, posledný takýto verš.
list Rimanom a už končíme potom. Osem, 2. Rimanom 8.2. Zákon životodárneho ducha v Kristovi Ježišovi oslobodil ťa totiž od zákona hriechu a smrti. To oslobodil ťa. Minulý čas, prítomný alebo budúci. Minulý. A viete, aká je naša teológia? Pane Ježišu, osloboď ma, osloboď ma, osloboď ma. Áno. A teológia Pána Ježiša, oslobodil som ťa, osloboď. Ale ja to ešte necítim, ešte nevidím, osloboď ma, osloboď ma. No, vidíš? Aká je naša teológia, aká je teológia Svätého písma? No. Príď Duchu Svätý, príď Duchu Svätý. Dobre, ideme do modlitby. Poprosím každého, aby sme jednou vetou, aby sme sa mohli pomodliť. Nie 2, 3, jednou vetou. A samozrejme, kto sa nechce modliť, nech sa nemodlí, ale zoberme si odvahu jednou vetou. Ale Miro, prosím, začni. Drahý Pane Ježišu Kriste, z celého srdca Ti ďakujem, že si ma oslobodila, že si ma učinil slobodným a pokoji a v láske a v pravde môžem žiť s Tebou, drahý Pane Ježišu Kriste. Amen. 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 Ďakujem Ti, drahý Pane Ježišu Kriste, za požehnanie dnešného večera. Amen. Amen. A ja Ti, Pane Ježišu, ďakujem za Tvoje slovo a za to, že mi dávaš poznanie mu porozumieť. Amen. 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 Ja Ti ďakujem, Pane Ježiši, že si šiel na kríž a že nepriateľ bol porazený a ja takto v slobode môžem s Tebou žiť. Amen. Amen. Drahý milovaný Kriste, ďakujeme Ti, že skrze moci Ducha Svätého si nám odhalil tie vzácne perly, Pane, a poklady, ktoré sú len v Tebe, Pane. Chválim Teba, ďakujem Ti, Pane kráľu. Amen. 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 Pane Ježiši, ja Ti ďakujem, že si. Ďakujem Ti za pevný štít pevnej viery, ktorá odráža každý útok nepriateľa. Amen. Amen. Ďakujem Ti, Pane Ježiši Kriste, že Ty si golgotský víťaz a my prijímame toto víťazstvo a ďakujeme Ti zaň. Amen. Amen. Drahý Pane Ježiši Kriste, ja Ti chci poděkovat z celého srdce za všechno vítězství, který by po nás vydobil na kříži a prosím, aby si nám pomáhal potom ho držet a udržet na tú životu. Amen. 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 Drahý Pane Ježíši Kriste, děkujeme Ti pokorně za Tvoji milost Amen. a za to, že na kříži si řekl dokonáno jest, tak jsme v Tobě zachráněni. Tobě buď chvála ve jménu Ježíša. Amen. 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 Ďakujeme Ti, Pane Ježišu, za Tvoje nasýtenie Tvojim slovom. Tak nech sa to v nás ďalej rozhojňuje. Amen. Amen. Drahý Bože, děkujeme Ti z celého srdce, že si naplnil i dnes, Pane, své slovo, nebo Ti řekl, kde jsou 2 nebo 3 v Tvojím jméně, Ty jsi uprostřed. Tak Ti děkujeme, Pane, za to slovo a děkujeme Ti za to, že jsi použil bratra Čongora jako svoji nádobu a nech Ty si oslavený v našich životech, v tom drahocennom jméně Ježíše Krista. Amen. Amen.
Pane Ježišu, ďakujeme za tvoje víťazstvo, že si víťazil nad nepriateľom, nad jeho klamstvami, nad jeho pocitmi, nad jeho útokmi si zvíťazil. Ďakujeme ti, chválime ťa a vyvyšujeme tvoje meno, že si dal pokoj, milosť, pokánie, odpustenie, uzdravenie a vyslobodenie. V tvojom mene, Pane Ježišu, v tvojej krvi a v tvojom Božom slove, mene Pána Ježiša Krista. Amen. Amen. Dobre, ešte by som povedal narýchlo domácu úlohu. Čiže ak Pán dá a aj vy chcete, aby sme sa zase stretli, tak domáca úloha by bola táto. Teraz sme prebrali ďalší kapitol, čo sa stalo na kríži. Z tohto sa pripravme, preštudujme si znova tieto Božie slova, nájdeme ešte viac Božieho slova, ktoré hovorí o víťazstve Pána Ježiša na kríži nad nepriateľom. Veľmi sa mi páčilo, že niekto, Monika, myslím konkrétne, že ona zašla dokonca do Starého zákona a tam tiež našla veci, čo sa týka Nového zákona. Skúsme ešte viac veršov nájsť a chcem sa ešte spýtať takto. Skúsme si to zabudovať, tieto myšlienky, vlastne toto Božie slovo, túto teológiu do nášho rozmýšľania a či nám prinesie slobodu vo viacerých oblastiach. Ak áno, tak potom referujte, že v akých oblastiach, v čom vám prinieslo slobodu. Dobre? Čiže ak je tam bolesť, poviem to veľmi jednoducho, ak je tam bolesť hlavy, od dneska sa budeš k tomu stavať týmto spôsobom. Bolesť hlavy je na kríži porazená, tá bolesť. Ak je tam poviazanosť, sa trápiš, pomôž mi, pani, pomôž mi, tak od dneska sa budeš modliť takto. Ty poviazanosť, to si ma doteraz poviazala, vyhlasujem, že si porazená tam na kríži. Mene Pána Ježiša, ja s tebou nemám nič spoločné, už nemáš žiadnu silu ani moc, lebo ťa Pán Ježiš porazil. Odmietam ťa v mene Pána Ježiša Krista. Dobre, ak je tam strach a útočí stále strach, od dneska tvoja teológia, tvoje rozmýšľanie, tvoje modlitby, strach je porazený na kríži v mene Pána Ježiša Krista. Ja som prijal milosť Pána Ježiša a požehnanie. Ďakujem ti, Pane Ježišu, chválim ťa, milujem ťa. A môžem hovoriť ďalej. Ostatne už budete vyhovoriť. Môžem sa spýtať, ale to len za seba môžem. Nemôžem to za druhých vyhlasovať takto. A prečo by si nemohla? Neviem, akože teda, či môžem. No keď nevieš, či môžeš alebo nemôžeš, tak to radšej nerob. Hej? Lebo v pochybnosti človek nedostáva nič alebo nevie prebrať od Pána nič. Ale keď veríš, že môžeš a máš na to slovo, tak to začne robiť a bude to fungovať. Amen. Dobre, tak poviem teraz jedno svedectvo. Neviem, či som ho spomenul. Ak áno, tak sa odpustie. Prišiel jeden brat zo zboru a povedal, že tam, kde býva, on sa nasťahoval do jedného baráku a tam nejaký sused tam robil, klepal alebo búchal, alebo neviem čo všetko, ale v kuse. Vyrušoval celý dom. A už boli problémy so susedmi, už neviem čo všetko tam robili a nič nepôsobil. On stále kuse búchal a už to každému liezlo na nervy. Prišiel, aby sme sa modlili v zbore. Tak sme sa v zbore modlili a som sa konkrétne za ňo modlil týmto spôsobom. Za tohto človeka Pán Ježiš zomrel. My ho žehnáme, v mene Pána Ježiša Krista nech je požehnaný, nech dostáva milosť od Pána Ježiša. A ten, ktorý pôsobí v ňom, aby búchal a otravoval iných ľudí, nech je zlomený v mocnom mene Pána Ježiša. Nech vychádza, nech odchádza v mocnom mene Pána Ježiša Krista. Dobre, prišiel na budúce, povedal, už menej búcha. No tak to ešte nestačí, to ešte nie je celé víťazstvo. Zase sme sa takto pomodlili, zase prišiel brat a už nebúcha. Chvála Pánu za víťazstvo. Za týždeň ešte nebolo koniec, povedal, už zase začal búchať. Nezdávame sa, zase sme sa pomodlili. Týmto istým spôsobom prestal búchať a už je pokoj v tom dome. Toto bolo za iných. Modlitba za iných. Pre porozmýšľam. Ďakujem.